Čo to je? Čo to tu vidíme? Vidíme tu krtkov domček, ale nechápem, ako sa mohol vyškrabať do výšky 1535 metrov. Ktorým smerom išiel? Podľa mňa išiel na Pozri, hej, bohajú. Po hrebenovke. Išiel na Kesboréry, alebo na Ratráku. Alebo na snežnom skútri. Čo si je? Kto by to tu čakal? Krtkoturista. Všade, ty kokos, všade. Všade sú tí nemeckí krtkovia. Všade. Ešte aj do madraca sa ti zavrýpa. Úpavá. Ale ja si myslím, že oni rozmýšľajú tiež, že to je pre nich podsta, keď dosiahnu vrchol. To, Nemci? Nie, krtkovia. Preto sa poškrábali. Ale teraz ja budem musieť pomôcť. Prečo, čo máš problémy s klbmi? Ja mám šlapku. Aj vidíš, čo to došlo na teba? Dobre! Ale je to natočené. Ešte natáčame dneska. Nebol flopa. Nebol Cinegeho. Nebol utlmenú suku. Skok. A ja skok cez ten trp, štrp. Do krtinca, telefon, bum. Všetko pofunguje, paráda. A teraz ešte lepšie zaostruje, jak sa vyjebal. No, už mu není všetko jedno. Ja už mám tej topané okna, lyžica z bágra, všetko. Ja už mám tej šlapke. Čo to tu vidíme? Vidíme tu tiesňavý. Už sa dalo aj zahúliť. Škoda, že nemám za sebou parazol. Bol by som si skôr... Paralen. No, odtáto by si mohol to rogalo skákať. Veru. Ľudia. Pozeráme sa na smer Kempten Mníchov. Nebo peklo. hustota vzduchu je tu asi dvakrát nižšia ako u nás dole. Je to tu rozumiem, ne? Vysoko. Je tu taká hustota, že tu padajú telefóny. Všetko nahrávame. Aká hustota je tu. A hrebeňovka pokračuje, ale musím uznať, že v šlapkách to bol dosť na piču nápad sem ísť. Počkaj. Ukáž ty mašiny. Vo výške 1563 metrov. Toto keď jemne na Facebook, tak to konec. 1500 chalov. Hen tam ideme. No pomaly budeme aj na rakúskej strane. Za chvíľu ešte natočíme, keď sa nám podarí rakúskych krtkov. Nemeckí krtkovia hrabú o trošku viacej, ale k sebe. Prečo to takto robia? Len do prieku nám robia. No povedzme si. Ako je možné, že sa krtko vyškriabal obrovské stúpanie? Podľa mňa ho sem niekto vystrelil. A ideme hen tam na hrebeňovku. No? Tam je voľaký oný, tam je nejaká vlajka. Počkaj, ale ideme. Kadiaľ pôjdeme? Však tady to pôjdeme. Takto ideme, alebo ideme po boku? Takto šikmo. Šikmo, že? No jasné. Pás. Šlapka sa mi ide čoraz lepšie, už sa sám to má. Čo? Prečo? Lebo zakopneš a si rozbiješ držku. No prosím ťa, na tuto, však tu ani one skaly není. Jasné, pozri, čo tu máme. To sme ešte dneska nevideli. Nechodia SMS-ky do piče, že zo Švajčiarska. Pozri. Toto sme tu ešte nevideli. Snah. 31. august a je tu snah.
To je dobré na fotku ináč. Dobre, prerušujeme video.